Takže ahoj, to som Moleska pri tomto videu, ktoré už asi druhýkrát nahrál mluvený komentár. A je to z dôvodu preto, lebo toto chcem ukázať, ako sa robí dielo. Komentár len hovorím, lebo mi ide mikrofón, ako všetci viete, dúfam, aj počítač. Takže budeme potrebovať 45 obsidiánov, jednu vodu, 4 TNTčka, 16 redstone a jednu lever a prípadne aj krumpáč. Oxidy použijem len preto, lebo sú ako nezničiteľné, len kto mal server, že mu tieto TNTčka nevybuchnú ani kripli, čo ja nemám, tak môže to kľudne urobiť bez toho a môže to obložiť hociakým blokom. A teraz s tým, že mám v inventári ešte bez TNTčok. A aby ste to prešli, potrebujete mať diamantové alebo hociaké dobré brnenie. To vám potom na konci závery diela asi ukážem. Teraz neviem, čo som tam hovoril. Som to nahral do mobilu, len mi prestal mobil, nechcem mi preformatovať Audacity. Teraz dáme na dno všade obsidián, rozmery 5x5, dve bloky do zeme. A teraz dáme takto TNTčku do stredu, obložíme obsidiánom a potom do stredu dáme vodu a malo by nám presne 45 obsidiánov, je to veľa, ale máte toto natrvalo, nič vám to nezničí. Tak teraz musíme to dokončiť, lebo neviem, čo som hovoril, lebo hovorím len ten komentár. Som ho mohol pustiť cez mobil, ale to je v pohode. Netreba nám to. A to teraz obložíme 16 kúskami redstone, dáme lever, dáme vodu. No teraz som si kontroloval obrnenie, trochu to seklo, lebo Bandicam takto nahráva. A teraz? Takto vysoko som nevyletel v živote. No chudák brnenie to odpíkalo. Takže vidíte, to všetci nahrávajú, Pepo, všetci úplne, hej. A keď si vydáte TNTčka, musíte vypnúť lever, lebo od čerstva, aby nevybuchlo. To chápem. A teraz vám ukážem, že to naozaj, že mi tu naozaj vybuchujú TNTčka, že to vám neukazujem, že čo, akože som nejaký podvodník, tak vám teraz som trochu, spravujem len terén, ešte našťastie. Ale naozaj tie TNTčka u mňa tak vybuchujú. Teraz to podskakujem, jak neviem čo. Neviem, ale viem, že chcem vám ukázať, ako s tými TNTčkami vám pravdepodobne ukážem, ako som vybral dobré video. No teraz urobíme ešte pár pokusov s tým. Chvíľku sme sa museli doregenerovať. A teraz bacha, zrejte, ako som robil chybu, tam nechala tú leveru. Ešte mám takú diaľku vypnúť. Dobre. A teraz vám to ukážem, že to je pravda, že na mojom serveri vybuchujú TNTčka, čo som aj ukazoval, že to všetko disconnect, že by bolo vedieť, že to tak je. Teraz bum, bac, bum, sledujte. Nešlo bloky. Takže vidíte, vyskakujem tam dačo s Windowsom, mám aktualizovaný. To nikomu nehovorte, hej. No a teraz si ešte párkrát ukážem, ako to funguje. Pepo, neboj sa, nie som copyright, všetci dávajú, ale všetci len s bedrockom. Ja som jediný originálny, že to robím s obsidiánom. Ja si s bedrockom a v kreatíve to robím v survivale a s obsidiánmi a všetkým, čo môžete dosiahnuť. No i trafilo sa teraz do vody. A to by bolo do mňa všetko. Teraz ešte vám ukazujem, aké som musela špeciálne brnko. Keď som nemal tieto firefalling a neviem čo tam bolo, tak by som dávno umrel. No, to sa chyba. Vždycky vypínať, to vám odporúčam. Som dobrý, som si vypol, som si zrušil až k tomu aj redcom vod, som si zahrnul tú vodu a všetko možné. A vidíte, čo to funguje, čaute.